Vo vzťahu nedostávam toľko pozornosti od partnera, koľko potrebujem a je v ňom aj málo emocionálnej intimity. Ak je to tvoj problém, určite si pozri dnešné video, pretože sa v ňom dozvieš, prečo sa nám to deje a čo môžeš v takejto situácii urobiť. Moje meno je Dana Žňavová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre ženy, ktoré si chcú zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samej k sebe. V každom vzťahu bez ohľadu na to, že či ide o muža alebo o ženu, je pre každého človeka veľmi dôležité, aby sme sa cítili viditeľní pre toho druhého, aby sme sa cítili milovaní. To znamená, že cítime, že ten partner po nás túži, že pre toho partnera sme prioritou, že sme pre neho veľmi dôležití, že ten človek má o nás naozaj záujem. Žiaľ, často sa stáva, že sa cítime úplne naopak. Cítime sa neviditeľní, prehliadaní, nepochopení a tým pádom aj odmietaní. Prečo sa to deje? Predovšetkým to môže byť preto, že máme rôzne očakávania. Treba si uvedomiť, že každý človek vníma všetko okolo nás svojou optikou. Každý z nás má úplne iné pohľady na tú istú vec, pretože sme rozdielni. Takisto si treba uvedomiť, že každý z nás má aj úplne iné očakávania, čo sa týka napríklad toho, ako chceme dostávať lásku toho druhého človeka. Ako chceme prijímať tie prejavy pozornosti. Aké prejavy pozornosti sú pre nás dôležité. Pretože nie každý má rovnaký jazyk lásky. Niekto potrebuje viac dotykov, viac fyzickej intimity. Niekto potrebuje možno viacej toho spoločne tráveného času. A práve preto je potrebné, aby sme priamo hovorili o tom, čo presne tá potreba pozornosti v mojom jazyku znamená. Aby to ten druhý človek vedel, pretože v našich vzťahoch veľa nedorozumení vzniká práve preto, že my len predpokladáme, že ten druhý človek vie, čo my chceme. Ale neuvedomujeme si, že ten druhý človek vôbec nemusí chápať, že čo vlastne ten druhý človek odo mňa chce. Práve preto sa vyskytujú tie situácie, že sa pozerá na teba tvoj partner a pýta sa, že čo vlastne ona odo mňa chce, prečo stále otvára túto istú tému, prečo stále do mňa rípe a prečo si nevšíma, čo všetko ja trebárs pre ten vzťah robím. Môže to byť práve z toho dôvodu, že ten partner nechápe, čo konkrétne od neho chceš. Ďalší dôvod môže byť ten, že ten partner ti venuje veľmi málo tých prejavov pozornosti z dôvodu, že ťa berie už ako samozrejmosť. Toto sa stáva hlavne vtedy, keď ten partner sa pozerá na vzťah tak, že keď už prejde určitým prahom, že už ste napríklad spolu, už si ťa získal, tak má pocit, že všetko už v tom vzťahu pôjde na autopilota. Že v tom vzťahu už netreba nič extra robiť. Že to najväčšie úsilie treba robiť úplne na začiatku, keď sa ťa ešte len získava. Ale keď ťa už má, že skrátka už nie je potrebné nič robiť. Spôsobené to môže byť aj tým, že vidí, že nemáš nastavené svoje zdravé hranice. Že nie si schopná a hlavne ochotná odísť zo vzťahu, ktorý pre teba nefunguje. V ktorom nie sú naplnené tvoje najdôležitejšie potreby. A práve vtedy on vie, že nech sa k tebe správa akokoľvek, tak ty za každých okolností s ním zostaneš. Takže tá otázka, ktorú by si on mohol položiť, je, na čo sa mám viac snažiť. Na čo mám robiť extra niečo navyše. Stačí dávať to úplné minimum, aby sme v tomto vzťahu boli. Aby sme v tomto vzťahu fungovali. A nie je to akýkoľvek dôvod, prečo nedostávaš od partnera toľko pozornosti, koľko potrebuješ. Jednoznačne to vplýva negatívne na teba, ako aj na váš vzťah. Čo sa týka teba, môže sa to pretransformovať do toho, že si to všetko vzťahneš na seba. Máš pocit, že nie si dostatočne dobrá, že potrebuješ niečo začať robiť ináč, že potrebuješ tomu partnerovi dokázať a nejakým spôsobom ho presvedčiť, aby ti dával viac. Aby ti dával to, čo potrebuješ. A vtedy si hovoríš, že ja musím toto urobiť a hento a tamto. A keď už budem takáto, tak vtedy si to zaslúžim. Vtedy prakticky ja dostanem od neho to, čo chcem. Pretože si možno nastavená na to presvedčenie,
že lásku a pozornosť toho druhého si treba zaslúžiť. Ale v realite platí, že pokiaľ ťa ten druhý človek miluje, tak ti dáva tú svoju pozornosť, pretože ťa miluje. A nie preto, že si to ty máš nejakým spôsobom zaslúžiť. Keď sa cítiš, že si odmietaná, to negatívne ovplyvňuje to tvoje sebavedomie a tú tvoju sebadôveru samozrejme. Treba si uvedomiť aj to, že každý z nás vysiela každý deň rôzne signály o spojenie. Napríklad tým, že pozdravíme partnera a čakáme ten pozdrav naspäť. Usmieme sa na ňo, čakáme ten úsmev naspäť. Nahodíme nejakú tému a čakáme, že takisto sa bude s nami rozprávať, takisto rozvinie túto tému. Toto sú také tie naše signály o spojenie. Ale veľmi často sa stáva aj to, že ten druhý človek ten signál nezachytí. A otočí sa chrbtom namiesto toho, aby išiel proti nám. A keď sa otočí chrbtom, tak cítime to ako jeho odmietnutie. Takisto sa môže stať, že on sa neotočí hneď chrbtom, ale sa začne obraňovať, pretože to, čo mu hovoríš, v jeho jazyku znie ako obviňovanie, ako kritika a v takomto prípade je úplne prirodzené, že sa začne brániť alebo si postaví stenu, prestane sa s tebou úplne baviť a potom odíde. Takže toto je taká ďalšia reakcia, ktorá môže byť práve na ten tvoj signál, ktorý si vyslala a ktorým si sa chcela spájať. Keď je týchto signálov o spojenie zamietnutých veľmi veľa, tak samozrejme toto postupne vytvára to naše odpojenie. Emocionálne sa odpájame. Cítime sa osamelo, hoci sme vo vzťahu s partnerom. A toto potom pôsobí, že sa cítime nespokojne. Môže sa to prejaviť v tom, že sme viacej agresívni, že sa viacej hádame, alebo sa úplne uzavrieme a prestaneme sa snažiť, pretože si povieme, že na čo mám toto robiť, na čo sa mám doprosovať, na čo mám žiadať o niečo, keď aj tak, nech čokoľvek urobím, tak to nepriniesie ten pozitívny efekt na tej druhej strane. A najhoršie je, keď už prekročíme určitú hranicu, keď si povieme, že tento vzťah pre mňa už nemá význam, pretože ja v tomto vzťahu nedostávam to, čo potrebujem. Nedostávam to, že by partner naplňal tie moje zásadné potreby. A ja nemôžem byť permanentne v tom stave, že sa cítim nešťastná, že sa cítim odmietaná. Pretože to je ten najhorší pocit, keď si s partnerom vo vzťahu a cítiš sa v ňom osamelo. Takže ako vidíš, toto má negatívny vplyv na teba ako človeka, na tvoje sebavedomie, ale zároveň aj na ten váš vzťah. A práve preto je potrebné začať úplne ináč pristupovať k takejto situácii. V prvom rade je potrebné prestať sa doprosovať, prestať doslova žobrať o prejavy jeho pozornosti. Ale treba začať otvorene, jasne, fakticky komunikovať. Jasne hovoriť o tom, čo potrebujem. Pretože skutočne to, že ty napríklad povieš, že nevenuješ mi čas, všetko ostatné je ti prednejšie, tak nie je to správna forma komunikácie, pretože ty v tomto prvom momente úplne zastavíš tú možnosť normálne komunikovať. Pretože tvoj partner to vníma ako obvinenie, ako kritiku. A v tom momente on už nepočúva, čo hovoríš. On počuje len to, že nie si spokojná. Začne sa brániť. Alebo sa nahnevá a odíde preč a prestáva sa s tebou baviť. A toto je presne to, čo nechceš. Práve preto je potrebné hovoriť o tom, ako sa v danej situácii cítiš a čo by si naozaj potrebovala. A hovoriť to úplne fakticky. Nestačí len povedať, že ja potrebujem od teba viacej času. Čo to znamená? Pretože to je veľmi vágne. Ako si to mám predstaviť, že potrebujem viac času? Treba byť úplne presný. Napríklad v mojom jazyku to znamená, že chcem, aby sme každý deň aspoň 20 minút spolu trávili čas bez toho, aby nás niečo rušilo. A budeme sa rozprávať, budeme sa smiať, budeme robiť niečo, čím sa budeme emocionálne spájať. Pretože, a to je to dôležité, povedať nielen čo chcem, ale prečo je to pre teba dôležité. Pretože ja vtedy cítim, že sa vytvára a upevňuje to naše emocionálne spojenie. Pretože ja vtedy cítim, že ti na mne záleží. Pretože ja vtedy cítim bezpečie vo vzťahu. Pretože ten druhý človek to musí vedieť,
Teda nie len to, čo potrebuješ od neho, čo konkrétne to je, ale aj prečo je to pre teba dôležité. Pretože tak sa on začne pozerať na tú situáciu úplne inými očami. Okrem tohto je však veľmi dôležité nesústrediť sa len na seba, ale pozerať sa aj na toho partnera. A tiež mu klásť tú otázku, že čo potrebuje on od teba. Aké prejavy pozornosti, náklonnosti prakticky požaduje on, alebo túži po nich on. Aby si ty tiež presne vedela, ako môžeš byť tou najlepšou partnerkou, ktorá naplňa potreby tej druhej strany. No a samozrejme je potrebné sa sústrediť nielen na to, čo nám chýba, pretože v tomto prípade, keď hovoríme, že potrebujeme viacej pozornosti partnera, hovoríme o tom, čo nám chýba. Ale vždy je potrebné sa pozrieť aj na to, čo dostávame. Čo v tom vzťahu máme, čo sa nám páči. Pretože my veľmi často pozeráme len na to, čo nemáme. Ale kľúčom k tomu spokojnému vzťahu je aj pozerať a oceňovať to, čo je dobré. Takže v tomto prípade nehovorím o tom, že máš zatvárať oči pred tým, čo nemáš a čo nie je dobré. Ale priamo hovoriť o tom, čo chceš a čo potrebuješ. Ale zároveň oceňovať, čo dostávaš. Pretože každý z nás chce cítiť a chce vidieť, že ten druhý človek si všíma, čo robíme pre ňoho a pre ten náš vzťah. Že to nerobíme z našej povinnosti, ale že to robíme z lásky. Pretože to robiť chceme. A to je veľký rozdiel. Partner je pre nás veľmi dôležitým človekom, pretože je to ten prvý človek, na ktorého by sme sa mali obrátiť, aj keď nám je fajn, ale aj keď nás niečo trápi. Pretože on je ten človek, ktorý by nás mal pochopiť, ktorý by nás mal podržať, ktorý by nás mal podporovať. Ale pokiaľ vidíme, že to takto nefunguje, je potrebné skutočne otvárať tie nepríjemné rozhovory a rozprávať veľmi priamo a tým spôsobom, aby to tá druhá strana bola ochotná prijať. Práve preto bude v Akadémii vzťahov vysielanie už v utorok 19. marca o 19. hodine o tom, ako správne komunikovať, keď sa vo vzťahu vyskytne nejaká konfliktná situácia. A pokiaľ ťa toto zaujíma, určite si klikni na Akadémiu vzťahov, link nájdeš pod týmto videom a tam sa dozvieš viac. Ďakujem ti pekne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň.